Svadba najlepšej kamarátky. Tie šaty predtým boli úžasné, ale tieto sú úplne dokonalé. Darcy, vyzeráš úžasne. Sa nezadržateľne blíži. Si moja sestra, ktorú som vždy chcela. No je tu jeden háčik. Rachel, poďme ešte na jeden drink. Ó, nie, netreba, to nemusíš. Ja som len... Čo som to urobila? Rozhodnúť sa medzi priateľstvom... Prečo ju stále nechávaš vyhrávať? Je to komplikované. ...a skutočnou láskou... Obaja sme boli opity. Nebol som opity. Čože? ...bude mimoriadne ťažké. Mám si Dexa zobrať. Romantická kinopremiéra... Musíš sa rozhodnúť, Rachel! ...ktorej si toho pravého treba ukradnúť. Tvoj snúbenec, môj milenec. V utorok o 20.35 na Pluske.